osoby, ktoré neskôr pre nedostatok dôkazov prepustili. Po spomínanej trojici následne vyhlásili celoštátne pátranie. Obrovská policajná pátracia akcia pohľadaných Mikulášovi Černákovi, Jánovi Kánovi a Milošovi Kaštanovi sa skončila neúspešne. Keď sa však, ako sami spomenuli, o celej veci dozvedeli, dnes ráno sa sami prihlásili na políciu. 31-ročný Mikuláš Černák ešte v piatok oslavoval svoje narodeniny spolu s priateľmi. Oslavy sa zúčastnilo okolo 250 hostí, o čom televízia Markíza priniesla zaujímavé informácie. Dnes ráno sa tento hľadaný údajný šéf Banskobystrického podsvetia sám prišiel spolu s Jánom Kánom prihlásiť na políciu. Ako uviedol, o celej pátracej akcii sa dozvedel len z médií. Nikto mi neposlal predvolanku domov, nikto ma nevyzval, že sa mám dostaviť na žiadnu policajnú stanicu, takže bohužiaľ nemohol som vedieť. Až z novín a stlače som sa dozvedel, že sme hľadané osoby a že sme ozbrojení. Vidíte, že sme neozbrojení. Sme tu sami. A to ja si myslím, že sa stalo také veľké halo, z toho narobili, že sa k nám správali, hneď nás dali do televízie všade, že boli sme doslova ako palestínski teroristi, alebo ja neviem, za koho nás považujú. Tretí hľadaný Miloš Kaštan je zatiaľ na neznámom mieste. Policajné orgány prostredníctvom médií žiadali občanov o pomoc pri hľadaní týchto osôb. Údajne mali byť ozbrojení a mali sa dopustiť závažnej trestnej činnosti. Mikuláš Černák ďalej potvrdil, že sa neskrýval, ale bol na služobnej ceste. Neskrývame sa, nemáme dôvod sa skrývať. Prečo vás označujú za bossa slovenského podsvetia? Ja vám poviem takto, niekto si vysníval nejakú vec a najlepšie je hádzať a uzavrieť prípad tou vecou, ktorou má vysnívané. Neviem, či vidíte tu nejakého bossa. Hovorí sa o vašich stykoch s vyššími vrstvami vládnymi, s vládnou garnitúrou. Môžete toto komentovať? Čo sa týka týchto stykov, žiadne styky nemám. Nemám. Nemal som ich kde získať a nemám ich. Podsvetia, ste prišli do kontaktu s niekým? Viete čo, ja neviem, koho mám označovať za podsvetie. Mikuláš Černák spolu s Jánom Kánom čakali na vyšetrovateľa 3/4 hodinu, počas ktorej nás všetkých tento policajt posielal preparkovať si vozidlá. Napokon prišiel vyšetrovateľ Jaroslav Koštiaľ. Vy ste prišiel na výstup kde? Ja som neprišiel, prišiel na základe mass media sa prihlásiť, že ma hľadajú. Dozvedel som sa to včera v noci, tak som tu. Chcete ísť dobrovoľne? Dobrovoľne pôjdem, ale ja vy rozumiete ma, keď som hľadaný osoba, nemôžem sa dobrovoľne pohybovať na svojom aute. Jedine s vami, keď pôjdem. No ja mám auto, ja vás odvedem a zoberieme druhé auto, ale no, neberte si to, že ste zadržaní, prišiel dobre, ste dobrovoľne. Som prišiel, ale som zatiaľ hľadaná osoba. Tak potiahnite auto. Ja mám Žiguliaka jedného. Ako sa nám podarilo zistiť Mikuláša Černáka a Jána Kána, preverujú kvôli podozreniu z vydierania z Banskej Bystrice. Dušan Valko.